Človek často trávi svoj život tým, že sa snaží zapôsobiť na iných, ukázať svoju dokonalosť, skrývať slabosti a vyhovieť očakávaniam. Filozofia Bikoto nás vedie k pochopeniu, že skutočná sila nespočíva v snahe dokázať svoju hodnotu druhým, ale v prijatí samého seba takého, aký je. Harmónia vzniká tam, kde sa človek oslobodí od nutnosti porovnávať sa a pretekať s ostatnými. Vaša hodnota spočíva v autentickosti, nie v dokonalosti. Každá slabosť, každá chyba a každá emócia sú súčasťou vašej jedinečnosti. Bikoto učí, že skutočné prijatie prichádza vtedy, keď človek odloží masky, prestane sa pretvarovať a dovolí si byť takým, aký naozaj je. Skutoční priatelia a spojenia vznikajú v pravde, nie v ilúziách dokonalosti. Nie je potrebné meniť sa kvôli iným. Každý krok, ktorý urobíte v súlade so svojimi hodnotami, vás privedie bližšie k tým, ktorí vás budú milovať preto, kto ste. Bikoto pripomína, že skutočné šťastie sa rodí z prijatia vlastného ja, nie z túžby zapôsobiť na tých, ktorí vás nikdy nepochopia. Život je jedinečnou cestou a nikto iný nemôže pochopiť vaše kroky tak, ako vy sami. Filozofia Bikoto nás vedie k tomu, aby sme kráčali svojou cestou s odvahou, bez ohľadu na to, čo si myslia ostatní. Každý má svoju vlastnú horu, ktorú zdoláva, a porovnávanie s inými len odvádza pozornosť od vlastného rastu. Neexistuje univerzálne šťastie, ktoré by vyhovovalo všetkým. Bikoto zdôrazňuje, že skutočná radosť sa nachádza v malých krokoch, v prítomnosti a vo vedomí, že nikomu nie sme dlžní dôkazy o svojej hodnote. Tlak na dokonalosť a snaha byť prvý len zakrývajú krásu samotnej cesty. Nie všetci pochopia, kto ste, a to je v poriadku. Bikoto pripomína, že nie je vašou povinnosťou meniť ľudí alebo získavať ich uznanie. Čas a energia, ktorú by ste strácali na tých, ktorí vás neakceptujú, môžu byť investované do aktivít a vzťahov, ktoré vás obohatia a posilnia. Na konci života nie je dôležité, čo si o vás myslia druhí, ale ako ste žili v súlade so svojimi hodnotami. Filozofia Bikoto nás učí, že oslobodenie sa od potreby dokazovať niekomu svoju hodnotu prináša pravú slobodu a vedie k naplneniu.